Vitajte pri predstavení jedného z našich úspešne zrealizovaných riešení v oblasti strojového videnia. Zákazník nás požiadal o návrh systému, ktorý by dokázal rozpoznať a verifikovať dvojriadkový text obsahujúci dátum spotreby, tlačený na spodnú stranu nápojových plechoviek inject technológiou. V dnešnej dobe sa požiadavky kontroly dátumu spotreby počas výroby dostávajú do popredia. Výroba dosahuje kadenciu 54 000 kusov za hodinu, čo je 15 produktov za sekundu. To znamená, že systém kontroly musí dosahovať tento takt aj s dostatočnou rezervou. Vzhľadom na vysokú produkčnú rýchlosť nebolo možné využiť štandardne dostupné riešenia v podobe smart kamier. Museli sme navrhnúť dostatočne výkonný a robustný vision systém. Základ vision systému tvorí sofistikovaný softvérový modul OCR od spoločnosti Zebra Technologies, založený na technológii hlbokého učenia, deep learningu. Vďaka technológii hlbokého učenia nie je potrebné vykonávať pracné učenie a segmentáciu jednotlivých znakov. O všetko sa na pozadí stará model neurónovej siete, ktorý funguje naozaj dobre a spoľahlivo. Pochvala v tomto prípade patrí vývojárom Zebry. Veľkou výhodou tohto OCR modulu je, že ho môžeme využiť v celej škále aplikácií, od tých najjednoduchších v spojení so smart kamerami, až po tie zložitejšie, ako to bolo v našom prípade v spojení s Vision systémom. Celý systém obsahoval z našej strany komplexné riešenie v podobe samotnej kontroly, vyraďovania nezhodných produktov, komunikačného rozhrania s výrobnou linkou a užívateľského grafického prostredia. Ďakujem za váš čas. V prípade, že potrebujete pomôcť s vašou aplikáciou v oblasti strojového videnia, neváhajte nás kontaktovať.